Oh yeah, takže zdravím vás, moje meno je Nasi LP a dneska som sa rozhodol ako svoje prvé video natočiť Shakes and Fidget. Takže ako prvú postavu tu máme Nasiho LP, čo je moja vlastná postava, vytvoril som si ju sám, typek, to som akože ja, no fake proste. Staty tu máme dosť fejkové, 150 na 127 zdravie, takže je to dosť fejkové, tuto ukončíme stráž, ktorú som si dal robiť. A to dostaneme nejaké drobáče. Kúpime si nejaké sladkosti. Robím si prdel. Kúpime si zdravie, zdravia si kúpime. Zdravie si nedá kúpiť. Tu si robíš prdel, tak dáme si arenku. Možno, že si vyhráme. Vydrbaný internet rozkopem. 152, 130 máme staty, tak podľa toho skúsime, lebo potrebujeme peniaze. Ale áno, tak ako toto si robíte prdel. Toto mi to dali, hej, je samo karaván, čo? Karaván rovné. Kdyby skoro padlo na jeden hit bazar. Ale padlo tak či tak. To prdelo, to sú nastavenia. Aha. Som z toho troška vriti teraz. Nevadí, dáme si postavičku. Chcel som si doplniť ešte body zdravia, to mi vyjde. Pozdy nám dobrá hudba. Poprdeli úplne. Dobre, a skúsime tohoto prefiknutý upír. Dobre, dáme prefikaného upíra. Hajdel do únik, aj my sme dali upíra. Ale bazarán, dosť nám bere. Nedáme ho. Nie je šance ho dať. Tu mám aj 5 hubičiek, tak skúsim ho troška prefikať. Pardon, tak laguje internet, iba že na môj postihnutý bratr. Ako dúfam, že toto video. Choď! Tak toto zmrdás nedáme 5 hubičiek. Smrt, nedali sme ho. Nevadí, video má zatiaľ nejaké čušne 2 minúty. Inak chcel som vám povedať, že nevšimajte, to bol bug, to som neurobil ja. Chcel som vám iba povedať, že pokiaľ sa vám moje videá budú páčiť, som ochotný točiť viacej, kajme tomu aj každý jedno video, ja si na to čas nájdem. Mne to taký problém nerobí, nájdem si na to čas, dokážem natočiť jedno video za deň, nerobí mi to problém. Ak by sa vám moje videá páčili, bol by ten dostatok lajkov, zhliadnúť, nerobím to pre peniaze. Môžem spraviť niečo také, ako robil Onitu z jeho videa, jeho videa som pozeral, je to môj vzor. Môžem spraviť niečo také, ako robil on, že s vami urobím si proste Skype a budem s vami hrávať proste sračky, jak hral on, tam Tanzániu či Kieho sa to hral. Som ochotný to urobiť. Na toto asi nemáme, takže doriť odtiaľ. Slúbil som, že pôjdeme pozrieť ešte. Ja tu dám 2 hubičky. Takže tu nemáme absolútnu šancu, dám tam ešte 1 hubičku. Hovoril som. Tu je môj vzor a mohli by sme hrať všelijaké také veci, ako hrávali ľudia s ním. A proste, ak by tam bol dostatok lajkov, tak časom by som mohol robiť nejaké challenge by som mohol robiť a pranky a blbosti proste, čo by sa vám páčili. Ako som povedal, YouTube nerobím pre peniaze, chcem to iba skúsiť. Čo s tým internetom, kurva? Ako som povedal, chcem to iba skúsiť. A proste... Tam je ďalší. Ale kurňaša, mám nastavovať to musíme dať. Bo po fejkové staty, tak ako nič neviem hovoriť, lebo tu mám ešte fejkovejšie staty, ale... To seká, sakra. No a ako som povedal, by som sa hral všelijaké veci a časom točiť aj pranky a všelijaké blbosti proste, čo by aj vás bavili. Som proste ochotný točiť veci, ktoré by vás bavili. Počkajte sekundičku. Dobre, tak video som pozastavil, dal som troška slabšie, bolo to strašne revalo. Keďže to je moje prvé video, chcem mať všetko úplne topkové až na ten internet, ktorý za chvíľku si rozdrbem. Keďže tento účet som kúpil len kvôli YouTube, kvôli vám ľuďom. Typek, čo ho mal predo mnou, akože staty absolútne nič mu nehovoril, ale Marek sa činí. Ale no to čo mu zobrala taký nikundák, nezoberiem mu moc viac, ale... Ostala nám jedna hubička, kde ju dáme? Skúsime toto. Ako som už povedal, chcel by som
Proste aby sa videa páčili vám. Nedali sme to ani homo. Arenku sme neskúšali. Proste na to účet sa kúpol kvôli vám, toto som vám chcel ukázať. Proste ako typek si urobí, že zdravie 3781 a zručenosť má pritom má 3200 a dáva 100 diamanty na one, na zdravie, to ako nie je normálne. Tak ako každý hra na niečo iné, ale tak proti komu ako teraz bojovať sa nedá. Keď dám túto šupu, tam ma rozbije jak zemák. Jak buchané zemáky ma tu rozkuje. Čo som povedal? Ako tento účet treba dopilovať, proste s tým sa nedá hrať, ako to není účet. Proste kúpol som ho kvôli vám fanúšikom, dal som na ňom síce iba 10 eur alebo koľko, úplne sračky, nejaké šušne drobáky. To sa nám padlo v podzemku aj s týmto. Tu máme celkom lakerské podzemko, čo to tu máme? Tu máme sa ísť na tú svinu na výhybka, no na oné prúskumnici, tu jasné, vílu tu máme. Čo si dáme? Dáme si dvakrát silu. Jak príliš malo zlata. Ale ja ti našupujem tému internetu. Má to vytača. Proste nemám čo povedať. Skúsime vilu. Kritik, sa nezdáš. Kritik. Nemá ani radlo. Kurva špinavá som možno mohol dať, keby mi tam vydala ten kritik. Proste povedal som si len tak, skúsim to, dám to na YouTube, uvidím aké budú odozvy vás fanúšikov. Proste ak by sa vám moje videá páčili, môžem ich točiť aj častejšie. Môžem robiť dlhšie videá, ako teraz som si povedal, že natočím video maximálne 10 minút, už mám 7, na to ešte stiam, lebo mám len jeden účet. Snažím sa to ešte ako tak odkecávať. To je Kripel. Ježiš, on si dáva zručnosť aj bojovník. To je postihnutý kokot. A tyk vyhral som 18 zlatiek teraz, keď som dal podzemku, už mi to na 2 banány. Čo som myslel to rozbil. Proste ako keby to bavilo vás ľudí, nemám problém ma točiť každý deň aj 1-2 videjka, potom by som mohol robiť aj nejaké tagy, blbosti, mohol by som sem volať nejaký kamarátov, keby si niečo hľadali. Hrám na S7 medzinárodné, jednu mám S3 slovenské a ešte jeden účet, to je Nasiho LP, ten mám tiež S3 slovenské, tento je medzinárodná sedmička som hovoril, to je tiež môj účet, ktorý som top, ale to chyba internetu, ako ja hovorím, že ten internet raz vyhodím od okna a poskačem. Je určite lovo. Tu máme až jednu hubičku, ale dobíjal som si sem huby a s nimi ostalo do dneska večer iba toto. Takže karma, čo vám poviem ľudia. Ako nemám tu žiadne goldy, ja neviem za čo si tu mám doplňať tie shitové itemy. To je ako zarobené. Tuto by som chcel od tohoto patkania, jak sa volá, chlpatý gremlin, jak sa volá. Nasné škaredý gremlin, som to hovoril. Dobrá huba. Potom keby ste chceli link na hudbu, poďte pošlem. Pochopili hudba. Ako už som si myslel, že ho ani raz netrafíme. No nič, hodím do jednu hudbičku. Do konca. To. Prečo? Proste, povedal som, keď to bude baviť vás ľudí, nemám problém urobiť aj každý deň jedno video, proste ja si na to čas nájdem, aj že by som to mal točiť ráno. Si priebaný, však mal 303 inteligenciu. Koľko dal zdravie na väčšinu? Lazerom vyjebaný. Čiže taká stráčatela 9, keď sa volá kokot. Hovorím proste, ak by to bavilo vás ľudí, nemám problém natočiť aj každý deň jedno, 2 videjka. Potom na budúci týždeň by mal byť epic event, tak dobijeme nejaké huby, pôjdeme pretáčať čaroobchod. Obchod s zbraniami, čaroobchodík. Proste niečo popretáčame a uvidíme, čo nám popadá a podľa toho zistíme, čo je ako ďalej. Ošvetlenie je táto fejková batérka. Teraz som s tým pohodnul, zase ma nebude dobre vidno, rozbijem to. To mi je už jasné. Nevadí. Takže pomaličky budeme končiť, ja dúfam, že sa vám moje video páčilo, ak áno, hoďte mi like, ak nie, dislike nedávajte, to nedávajte isto. Proste hoďte mi like, za odber sa veľmi poteším. A moje videjka nájdete na YouTube pod názvom Nasiho LP. White my kesa!